Hlavně jsme Liverpool, za nás si Maradona kopačky neobul. Dáme za vám malý, ale my vieme, čo je boj. Preto ak ti naše farby v srdcu prirástli, hraj za miesta, kde sme vyrástli, a len pri svojich vždy pevne stoj. A do každého kroku celé srdce a dušu vždy daj. Bojuj do posledného dýchu a nikdy sa nevzdávaj. Eška, eška mlava, víťazstvo vždy sladku buď máva. Eška, eška, eška mlava, hrdosť, česť a večná sláva. Eška, eška, eška mlava, modré nebo a zelená tráva. Eška, eška mlava, sme pre teba zrodení. Rozložíme vás ako radiačná vlna, najlepšie sa hrá. Vážení športoví priatelia, dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnom futbalovom zápase medzi SK Blava a Slovan Galanta. Predstavím vám účastníkov dnešného stretnutia. Hostil som týme Slovan Galanta číslom 1 Vladislav Gruska, číslom 2 František Modrovič, číslom 13 Mark Nagy, 6 Mario Hudec, 16 David Pizdiak, 11 Norbert Mesáro, 12 Michal Krzyk, 10 Mikuláš Stavo, 7 Dávid Vídu, 9 Matúš Nádan, 8 Gabriel Kovář, 3 Matej Tomáš, 5 Lukáš Vído, 4 Martin Torné. Domáci hráči sú číslom 1 Milan Horný, číslom 3 Matej Mesko, 4 Adam Kolarovič, 5 Marek Bohunický, 6 Lukáš Uchaník, 7 Dominik Jánov, 9 Jakub Krajčevič, 10 Martin Makovič, 11 Marek Maška, 14 Peter Lantern, 17 Ivan Koleno, 2 Dávid Novanský, 8 Richard Gašparík, 15 Ľubo Hrbka, 16 Peter Krajčevič, 18 Marek Dulčí. Toto stretnutie vedie hlavný rozhodca Eduard Špina. Prvý asistent je Peter Pavlovič, druhý asistent Jan Kladný. Minúta, hráč domáci Ivan Koleno strieľa gól. Nemáš gólu, na istotu tak
ty jí zbrzo. Viděl jsi to zeptat. Viděl jsi to zeptat. Minúta, hráč domáci s číslom 10, Martin Matovič, prijel gól a mení stav na 2-0 pre domáci. Dobre, Martin, ešte jeden! Minúta, hráč hosti s číslom 2, František Modrovič, znížil na 2-1. Vamos, vamos, vamos.
23. minúta, hráč domáci Jakub Krajčovič s číslom 9 strieľa gól a mení stav na 3-1 pre domáci. Minúta striedanie hostujúcich hráčov, hráča s číslom 16 David Spišiak, strieda hráč s číslom 3 Matej Toman. Lančo, dostup, Lančo! Minúta, hráč domáci, Matej Meško, strieľa gól a mení stav na 4-1 pre domáci. Skončil sa prvý polčas futbalového stretnutia medzi SK Blava a SC Galanta. Zostávam 4-1 pre domáci. Piatá minúta, striedanie hostí,
Hráč číslo 4, Martin Torné, išiel na ihrisko a vymenil ho hráč s číslom 9, Matúš Nazad. Poďme báva do toho! Minúta, rozhodca udelil žltú kartu hosťujúcemu hráčovi s číslom 4, Martin Tornen. Podali! Minúta, rozhodca udelil žltú kartu domácemu hráčovi s číslom 17, Ivan Koleno. Minúta, rozhodca udelil žltú kartu domácemu hráčovi s číslom 4 Adam Kolorovič. Stále ideme. 72. minúta, striedanie domácich hráčov. Hráč číslo 11, Marek Maška,
a na ihrisko ide hráč číslo 8, Richard Gašpary. Jednotka minúta, striedanie hostujúcich hráčov, hráča s číslom 1, Ladislav Gruska, strieda hráč s číslom 5, Lukáš Bíro. Minúta, striedanie domácich hráčov, hráča s číslom 6, Lukáš Buchanec, strieda hráč s číslom 2, Dávid Nováčky. Tretia minúta, striedanie domácich hráčov, hráča s číslom 14, Peter Lančarič, strieda hráč s číslom 16, Peter Krajčovič. Šiesta minúta, rozhodca udelil žltú kartu hostujúcemu hráčovi číslom 6 Mario Udec. Hlavný rozhod zápasu nadstavuje 1 minútu. Skončilo sa dnešné majstrovské futbalové stretnutie hráčov ŠK Blava a Slovan Galanta. 4-1 pre domácich. Ďakujeme všetkým zúčastneným a prajeme pekný deň. Každý z nás je hrdý, že dnes pri tom bol, keď zo všetkých hrdiel znelo.